No a je čas na to, aby sme sa porozprávali. Čo je to dobrý spánok? Ako si dopriať dobrý spánok? Rozprávať sa budeme tu v showroome spoločnosti Wood Service s pánom Petrom Kuricom. Dobrý deň, ktorý je riaditeľom tejto spoločnosti. Otázka je daná. Dobrý spánok. Dobrý spánok zabezpečíme dobrým madracom a dobrou postelou. Dobrý madrac musí ísť do dobrej postele, lebo zlá postel, keď zavrzgá, bude prerušovať ten spánok. Jasné. Definujme dobrú posteľ. Takže dobrá posteľ je taká, ktorá nezavrzgá ani po 10 alebo 15 rokoch. To je problém, vržganie. Áno. Ako ja spoznám v showroome, v predajni, že tá posteľ mi nezavrzgá po nejakom čase, po 5 rokoch trebárs. Dobre, tak napríklad stojíme pri čaludenej postele, ktoré sú teraz trendom a treba si dať pozor na to, že z čoho je urobená konštrukcia postele, pretože často sa používa tenká konštrukcia a potom tá hrúbka sa nažene nejakými penami. Čiže treba pozrieť, že aby tá konštrukcia bola pevná, masívna, robustná. Toto sú tie vaše konštrukcie. Toto sú tie naše konštrukcie, ktoré zabezpečia tú životnosť tej postele kľudne 15-20 rokov, aj viacej. Je dôležitý aj spoj. Spoje sú veľmi dôležité, pretože často sa postele prenášajú z miesta na miesto a ten spoj zabezpečí presne to, že pevný materiál a pevný spoj potom nevrzgá tá posteľ. A veľa zákazníkov našich nás žiada o to, aby sme im priniesli posteľ, povedzme, zo starého bytu, kde sme im pred pár rokmi zariadili spálňu do nového domčeka, ale na posteľ si zvykli, tak ju ťahajú so sebou, chcú ju mať. Takže keď tú posteľ zložíme už v tom novom domčeku, tak tá posteľ musí byť zložená a pevná tak ako prvýkrát. To znamená, že zase pevná a vydrží roky. Takže rekapitulujem, musí byť robustná, samozrejme dizajnovo veľmi pekná. Áno. A toto je bonus, že môže sa sťahovať so mnou tá posteľ. Presne tak. Čiže tá rekapitulácia je, aby bol dobrý spánok, musí byť pevná posteľ, pevný materiál, pevné spoje. Často ľudia zápasia s menšími priestormi obytnými. Máte aj na toto riešenie? Máme, poďme sa pozrieť. A toto máme riešenie pre našich hotelových klientov, ktorí si týmto riešením vedia zvýšiť kapacitu ubytovania. Čiže teraz je to štandardná manželská posteľ. Poprosím vás, keby ste mi pomohli to roztiahnuť. A jednoducho. Takto jednoducho. A z manželskej postele máme dve jednolôžka, čiže jak manželia, tak aj kolegovci z práce sa na tom vedia vyspať a takto zvyšujú hotely svoju kapacitu. Máte riešenie pre rodiny, ktoré zápasia s menšími priestormi? Máme, poďme sa na to pozrieť. Toto je naša najpredávanejšia posteľ betka. Je to rozkladacia posteľ. Táto posteľ môže slúžiť ako sedačka, ako jednolôžko, ako dvojlôžko, dokonca ako trojlôžko. Čiže vyspia sa na tom dvaja dospelí a povedzme jedno dieťa alebo tínedžer. Je to teda riešenie, ako z minima dostať maximum? Presne tak. Môžem si vybrať aj iné variácie farebné? Môžete. Môžete si vybrať, máme zhruba 20 dekorov. Takže viete si to nakombinovať tak, aby to pasovalo presne do toho vášho interiéru. Úplne na záver. Vaši zákazníci v prípade, že chcú vaše výrobky, chcú poznať viac z vašich výrobkov. Kde sa to dozvedia, ako sa to dozvedia? Tak vedia kliknúť na náš e-shop, ktorý je woodservice.sk. Ale to, čo my odporúčame, je, aby navštívili naše predajne, kde im vieme odborne poradiť a vedia si ten materiál a tie naše postele chytiť a presvedčiť sa o tej pevnosti na vlastnej koži. A naše predajne nájdete teda v Bratislave, v Trnave, v Trenčíne, v Žiline, v Prešove a dokonca aj v Košiciach. Zoberte vnúčence, deti a nech si poskačú po tých posteliach. Presne tak. Je to najlepšia reklama. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.